predstav si, že takmer všetko, čo ťa v škole učili o Veľkej pyramíde, je postavené na dohadoch. Hovorí sa, že ju postavil faraón Khufu ako svoju hrobku, no dôkazy sú pri najlepšom slabé. Žiadna múmia, žiadne poklady, žiadne inskripcie, ktoré by to potvrdzovali. A pritom ide o najväčší a najpresnejší monument staroveku, ktorého tajomstvá zahanbujú aj moderných inžinierov. Čo ak pyramída nebola hrobkou, ale niečím oveľa záhadnejším? A niekto sa už celé 10 ročia snaží, aby sme to nikdy nezistili. Oficiálny príbeh je na prvý pohľad jednoduchý. Pred 5000 rokmi vraj faraón Khufu prikázal postaviť monumentálnu hrobku, ktorá mala prekonať všetko, čo kedy Egypt videl. 10 000 robotníkov sa mali zhromaždiť na náhornej plošine Gízy a s použitím primitívnych nástrojov z medi, lan a drevených valcov vraj dokázali vytvoriť stavbu, ktorá aj dnes pôsobí neuveriteľne presne. Historici tvrdia, že to celé stihli za neuveriteľných 20 rokov. Ale tu sa objavujú prvé vážne trhliny. V iných egyptských pamiatkách nachádzame podrobné záznamy o stavbe, kto na nej pracoval, ako prebiehala, komu bola venovaná. No pri pyramíde je ticho. Žiadne jasné inskripcie, ktoré by potvrdili, že ide skutočne o Khufovú hrobku. Dokonca ani telo sa nikdy nenašlo. Je preto legitímna otázka, ak bol tento monument naozaj jeho posledným odpočinkom, prečo o tom nemáme takmer žiadne dôkazy? A tu sa začína skutočné tajomstvo. Keď porovnáme Veľkú pyramídu s inými egyptskými hrobkami, rozdiel je zarážajúci. V údolí kráľov sú steny plné hieroglyfov, náboženských textov a scén zo života panovníka. Okolo tela faraóna nachádzame šperky, sochy, zbrane či nádoby s jedlom na cestu do posmrtného života. No v prípade Veľkej pyramídy nič také. Žiadne umelecké výjavy, žiadne poklady, žiadne mumifikované pozostatky. Len prázdne, holé komory, ktoré skôr pripomínajú technické priestory, než svätyňu venovanú kráľovi. To vyvoláva zásadnú otázku. Ak to mala byť hrobka, prečo chýba všetko, čo definuje egyptskú pohrebnú tradíciu? Je možné, že pyramída mala od začiatku iný účel, o ktorom sa verejne nehovorí, a práve tu sa začína objavovať hypotéza, ktorá spochybňuje celý zaužívaný príbeh. Najväčšou záhadou zostáva samotná stavba. Veľká pyramída je vyrovnaná so severom s presnosťou na zlomok stupňa. Niečo, čo by bolo náročné aj s dnešnou technológiou. Niektoré kamenné bloky vážia až 70 či 80 tón a museli byť dopravené zo stoviek kilometrov vzdialených lomov. Ako ich dokázali presúvať a usádzať s takou presnosťou, keď podľa oficiálneho príbehu používali len drevené sane a meďou vybavené nástroje? Moderné pokusy napodobniť tieto postupy dopadli fiaskom. Nástroje sa zničili a posun kameňov bol minimálny. Ešte podivnejšie je, že povrch niektorých blokov nesie stopy rezov a vrtania, ktoré vyzerajú skôr ako výsledok pokročilých strojov, než primitívneho ručného opracovania. To vedie k logickej otázke. Ak ani dnešná technika nevie tieto výsledky ľahko zopakovať, ako to dokázali ľudia pred tisíckami rokov? Ale práve v útrobách pyramídy čakajú záhady ešte väčšie. Vo vnútri pyramídy sa nachádzajú miesta, ktoré oficiálny príbeh vôbec nevysvetľuje. V 90. rokoch nemecký inžinier Rudolf Gantenbrink vyslal malého robota do úzkých šácht pri tzv. Kráľovninej komore. Očakával, že vedú nikam, no namiesto toho objavil kamenné dvierka s kovovými úchytmi. Keď sa konečne podarilo navrtať malý otvor, ukázalo sa, že za nimi je ďalší, opäť uzavretý vchod. A tu sa výskum náhle zastavil. Egyptské úrady prieskum zakázali bez jasného vysvetlenia. O desiatky rokov neskôr, v roku 2017, medzinárodný tím pomocou kozmického skenovania odhalil obrovskú skrytú komoru nad Veľkou galériou, ktorá by veľkosťou súperila s najväčšími známymi miestnosťami pyramídy. Ani tá však dodnes nebola preskúmaná. Prečo? Prečo sú dvere zatvorené a nové objavy držané v tajnosti? A možno ešte dôležitejšie, čo sa vlastne skrýva za týmito múrmi. Ešte znepokojujúcejšie sú drobné detaily,
ktoré si väčšina ľudí ani neuvedomí. V úzkých chodbách a komorách pyramídy nenašli odborníci žiadne stopy sadzí či dymu, ktoré by tam museli zostať po fakliach alebo olejových lampách. Ako teda stavitelia osvetľovali vnútorné priestory? Niektorí vedci naznačujú, že museli používať inú, zatiaľ neznámu technológiu. Ďalším šokom sú samotné bloky. Granit, ktorý patrí medzi najtvrdšie horniny na svete, nesie známky presného vrtania, dokonale kruhové diery a hladké rezy, aké by dokázali vytvoriť len moderné stroje. Meďou vybavený nástroj by sa pri prvom dotyku zlomil. Inžinieri, ktorí sa pokúšali tieto rezy zopakovať, priznali, že s primitívnym náradím je to prakticky nemožné. Znamená to, že starovekí stavitelia mali prístup k vedomostiam alebo technológiám, ktoré dnes nepoznáme? A práve tu vstupujú na scénu alternatívne teórie. Nie všetci veria, že pyramídy vznikli len ako dielo Kufuovej éry. Robert Bauval upozornil, že 3 hlavné pyramídy v Gíze dokonale kopírujú hviezdy Orionovho pásu, ale tak, ako boli na oblohe okolo roku 10 500 pred našou érou, tisíce rokov pred oficiálnou egyptskou civilizáciou. Geológ Robert Schoch a bádateľ John Anthony West zasa poukázali na eróziu sfingy, ktorá podľa nich pochádza z intenzívnych dažďov. Tie sa v tejto oblasti vyskytovali naposledy pred viac než 12 000 rokmi, na konci doby ľadovej. A potom je tu Graham Hancock so svojou odvážnou teóriou stratenej civilizácie, ktorá mala disponovať pokročilými znalosťami a technológiami, no zmizla po globálnej katastrofe. Mohlo by to znamenať, že Egypťania pyramídy nielen stavali, ale možno aj prevzali a upravili niečo, čo tu stálo dávno pred nimi. Ak je to tak, otázka znie, kto bola táto zabudnutá civilizácia? Odpoveď však naráža na tvrdý odpor. Za týmto odporom stojí najmä jedna postava, doktor Zahi Hawass, bývalý minister starožitností a dlhoročný šéf egyptológie. Je charizmatický, uznávaný, no zároveň obávaný. 10 ročia mal pod palcom všetky vykopávky, povolenia aj sprístupnenie objavov. A práve on je známy tým, že nezávislým bádateľom hádzal polená pod nohy, najmä ak ich teórie spochybňovali oficiálny príbeh. Kritici tvrdia, že systematicky umlčiaval alternatívne hypotézy a zastavoval výskumy v momente, keď mohli priniesť prelomové výsledky. Je to naozaj len o ochrane pamiatok, alebo sa tým chránil pohodlný obraz histórie, ktorý svet pozná už celé generácie? Ak totiž otvoríme dvere k novým možnostiam, riskujeme, že sa budú musieť prepísať učebnice a zmeniť celá naša predstava o dejinách. A práve preto zostáva posledná, najdôležitejšia otázka stále nezodpovedaná. Čo ak Veľká pyramída nikdy nemala byť hrobkou? Niektorí bádatelia tvrdia, že mohla slúžiť ako obrovský energetický generátor, iní ju vidia ako astronomické observatórium, alebo dokonca ako knižnicu ukrytej múdrosti stratenej civilizácie. Aj samotné presné zarovnanie s hviezdami či dokonalé proporcie naznačujú účel, ktorý presahuje obyčajný pohreb. A práve tu sa dostávame k najväčšej dileme. Ak nové dôkazy neustále pribúdajú, prečo sa mnohé objavy zatajujú a výskum zastavuje? Možno nejde len o ochranu pamiatok, ale o ochranu celého príbehu, na ktorom stojí moderná predstava histórie. A tak pyramída stále stojí, tichá a záhadná, ako by strážila tajomstvo, ktoré ešte nie sme pripravení pochopiť. Možno neukrýva len kameň a piesok, ale aj kľúč k odpovedi na otázku, kto sme a odkiaľ naozaj pochádzame. O všetkých týchto faktoch a otáznikoch je jasné jediné. Veľká pyramída nie je len staroveký monument. Je to hádanka, ktorá vzdoruje logike aj oficiálnemu výkladu dejín. Chýbajúca múmia, prázdne komory, presnosť, ktorú by závideli moderní inžinieri a objavy, ktoré zostávajú za zatvorenými dverami, to všetko naznačuje, že príbeh je oveľa zložitejší. Či už ide o dôkaz stratenej civilizácie, alebo o vedomosti, ktoré sa časom stratili, pyramída nám pripomína, že naša minulosť nie je úplne preskúmaná. A možno aj zámerne. Jedna otázka preto zostáva visieť vo vzduchu.
čoho sa vlastne tak veľmi bojíme zistiť, ak by sme otvorili všetky dvere a odhalili, čo je ukryté vo vnútri.